Organizačná kultúra je základným stavebným kameňom úspechu každej firmy. A my vám predstavíme niekoľko kľúčových aspektov spojených s jej hodnotením a vytváraním. Zamestnanci a kultúra organizácie sú dva kľúčové a vzájomne prepojené aspekty v živote každej spoločnosti alebo inštitúcie. Tento vzťah predstavuje súbor hodnôt, presvedčení, postojov a spôsobov, akými organizácia funguje a komunikuje s okolím. To, ako sa zamestnanci cítia a sú motivovaní, výrazne závisí od kultúry organizácie, v ktorej pracujú. Vytváranie pozitívnej organizačnej kultúry nie je jednoduchou úlohou. Vyžaduje si úsilie a angažovanosť vedenia, ako aj každého jednotlivého zamestnanca. Výzvou je udržať rovnováhu medzi zachovaním tradičných hodnôt a adaptáciou na meniace sa potreby a očakávania zamestnancov. Organizačná kultúra predstavuje verejný obraz a povesť spoločnosti. To ovplyvňuje rozhodnutia zákazníkov, obchodných partnerov a potenciálnych zamestnancov pri výbere spoločnosti na spoluprácu. Organizačná kultúra môže premeniť zamestnancov na obhajcov značky a posilniť tímové úspechy, čo zvyšuje motiváciu a oddanosť zamestnancov. Podpora spoločenskej atmosféry na pracovisku pomáha udržať najlepších zamestnancov a vytvára prostredie vysokého výkonu. Organizačná kultúra prispieva k lepším pracovným postupom a usmerňuje rozhodovacie procesy, čo zvyšuje motiváciu a efektivitu tímov. V súvislosti s tým existujú 4 základné typy firemnej kultúry: klanová kultúra, hierarchická kultúra, neformálna kultúra, súťaživá kultúra, aká je nefunkčná, pozitívna alebo ideálna firemná kultúra. Narušená firemná kultúra sa prejavuje dvojciferným odchodom zamestnancov, vyhýbaním sa zodpovednosti za chybné riadiace rozhodnutia a problémami so službami pre zákazníkov. Dysfunkčná firemná kultúra sa prejavuje v správaní zamestnancov a tento problém je potrebné riešiť, inak sa prejavá aj v hospodárskych výsledkoch. Pre spoločnosť s narušenou firemnou kultúrou by to mohlo vyzerať takto. Vedenie sa navzájom obviňuje z chýb v rámci svojich oddelení alebo o stratu dôležitého zákazníka. Rozhodnutia sa prijímajú s krátkodobým zámerom bez zvažovania ich dlhodobých dôsledkov. Jednotlivé oddelenia komunikujú neefektívne a nesprávne zdieľajú informácie včas s požadovanou kvalitou. Zamestnanci sú vo vzájomnej súťaži a sú odmeňovaní za individuálne úspechy, nie za tímovú spoluprácu. Zdravá firemná kultúra podporuje hodnoty, ktoré ovplyvňujú ekonomický výkon spoločnosti a zároveň prispievajú k uspokojeniu jej zákazníkov a zamestnancov. Firma, ktorá propaguje nasledujúce správanie, má tieto aspekty: rešpektovanie etických a morálnych princípov pri rozhodovaní na všetkých úrovniach organizácie, sústredenie sa na maximalizáciu spokojnosti zákazníkov a hľadanie inovatívnych riešení na uspokojenie ich potrieb, pragmatický prístup k ekonomickým aspektom pri zavádzaní nových produktov alebo investovaní do nových technológií, podpora tímovej spolupráce pred individuálnymi výkonmi s všetkými oddeleniami, ktoré spolupracujú v rámci organizácie. Neformálna komunikácia, ktorú podporuje humor a priateľské pracovné prostredie. Zameranie na vysokú kvalitu produktov a poskytovaných služieb. Po pochopení dôležitosti organizačnej kultúry pre úspech spoločnosti je dôležité vedieť, ako ju presne merať. Napríklad prieskumy používajú dotazníky na hodnotenie presvedčení, správania a praxi organizácie v porovnaní s tým, ako ich vnímajú zamestnanci. Sú obzvlášť užitočné pre spoločnosti, ktoré sa snažia inovovať a zdokonaľovať svoje postupy a stratégie tým, že zhromažďujú myšlienky a názory svojich zamestnancov. Následne nástroj na hodnotenie organizačnej kultúry s krátkou OCAI meria štýl vedenia a správania, ktorý prevláda v organizácii pri jej vzájomných interakciách. Analýzuje dominantné charakteristiky organizácie, spôsob, akým sa zaobchádza so zamestnancami a povahu pracovného prostredia. Rozpozná 4 rôzne typy organizačnej kultúry: dynamická a podnikavá, priateľská a orientovaná na ľudí, štrukturovaná a orientovaná na procesy, a súťaživá a orientovaná na výsledky. Ďalším spôsobom merania je test predpokladov Davida Fishmana. Tento test umožňuje porovnať dve sady tvrdení týkajúcich sa kultúry svojej spoločnosti. Ďalšie metódy, ktoré umožňujú hlbšiu diagnostiku, ako napríklad pozorovanie v teréne a rozhovory s ďalšími zainteresovanými stranami, ako sú zákazníci, dodávateľia alebo akcionári. Klasické metódy však často trpia významnými nedostatkami a sú nepresné.
aký je najúspešnejší alebo najefektívnejší model firemnej kultúry. Na túto otázku však neexistuje jednoznačná odpoveď. Firma je dynamickým systémom, ktorý sa neustále mení v dôsledku vnútorných faktorov, ako je rozširovanie produktového portfólia, expanzia do zahraničia, zlúčenie oddelení a tak ďalej. A rovnako pod vplyvom vonkajších podmienok, ako je konkurencia, daňová legislatíva, environmentálna politika a podobne. Rôzne typy firiem môžu presadzovať svoje vlastné špecifické firemné kultúry. Technologický startup môže zohľadňovať potreby regenerácie mileniálov, ktorí preferujú environmentálnu udržateľnosť, flexibilný pracovný čas, rovnováhu medzi prácou a osobným životom. Naopak, firma, ktorá prechádza reorganizáciou a snaží sa obnoviť svoju situáciu, môže mať úplne iné potreby. Pre jej prežitie môžu byť dôležité hodnoty ako je stabilita, ziskovosť, inovácie, dôvera a efektívnosť.